Vedeli ste, že Rosalina by mohla byť nielen sestrou Peach, ale má aj brata, na ktorého si takmer nikto nespomína? A s novým filmom Super Mario Galaxy sme úplne zmetení z jej skutočného pôvodu, pretože príbeh Rosaliny vo filme sa veľmi líši od jej príbehu vo videohre. Ale aj z toho mála, čo vieme, si už môžeme urobiť predstavu o celom jej živote a príbehu vo svete Maria. Takže sa pripravte. Dnes pochopíte, kto je vlastne Rosalina a ako sa spája s tým, čo sme videli vo filme Super Mario Galaxy. Vo filme nám Rosalínu predstavujú ako tajomnú princeznú z vesmíru, o ktorej sa zdá, že toho veľa nevieme. Ukázali nám len to, že je staršou sestrou Peach a že spolu žili na malej planéte už od detstva. Hrali sa, smiali a zabávali spolu. Ale najprekvapujúcejšie na tom všetkom je, že obe mali dosť nezvyčajnú moc. Spolu dokázali spojiť svoje sily, aby vytvorili život a ešte viac posilnili túto moc. Nie je to len taká obyčajná moc. A práve preto sa Bowser snažil získať moc týchto dvoch dievčat, aby mohol dobiť vesmír. Takže Rosalina urobila veľmi ťažké rozhodnutie. Oddelila sa od Peach, aby ju ochránila. Z tohto dôvodu ju pošle do Hubového kráľovstva a sama zostane osamotená. Časom sa Rosalina začala trénovať a budovať svoju armádu Lumov. Oni ju volajú Mama a ona sa stáva ich vesmírnou sprievodkyňou. Chráni vesmír, rovnako ako Peach chráni Hubové kráľovstvo. Zaujímavé je, že s týmto príbehom si môžeme domyslieť, že Peach okrem Rosaliny môže mať ďalších príbuzných niekde tam vonku na iných planétach. Podľa logiky filmu je najpravdepodobnejšie, že Daisy je tiež súčasťou rodiny Rosaliny a Peachy. To nám však zanecháva veľkú otázku. Čo sa stalo s ich rodičmi? Možno niektorí z vás spomenú, že v denníku Rosalíny, ktorý sme videli vo filme, ona hovorí, že ona aj Peach sú vytvorené z hviezdneho prachu. Ale nie je to tak, že by sa magicky objavili z vesmíru kvôli nejakému kométu alebo hviezde, ktorá vybuchla. To vysvetlenie je veľmi zaujímavé, pretože, ak ste to nevedeli, všetko vo vesmíre je vytvorené z hviezdneho prachu, dokonca aj my. A nehovorím to ja, hovorí to veda. Takže je veľmi pravdepodobné, že v rodine Peach naozaj existuje mama a otec. A tu prichádza na rad porovnanie, ktoré máme z videohry. Pretože si myslím, že určitým spôsobom sa príbeh pre film mení, ale zároveň sa spája s niektorými dôležitými časťami príbehu videohry. A vo videohre nám presne povedia, čo sa stalo s jej rodičmi a dokonca, že Rosalina má brata. Pretože v Super Mario Galaxy sa príbeh Rosalíny nezačína ako vo filme. V hre je Rosalína len dievča, ktoré malo rodinu. Spomína sa, že žila so svojím otcom, mamou a bratom. V skutočnosti nám v tomto príbehu tiež hovoria, že Rosalína sa veľmi bála, že stratí svoju mamu. Ale žiaľ, tento strach sa stane skutočnosťou, pretože jej mama nakoniec zomrie. Potom Rosalína zostáva s nádejou, že sa jej mama jedného dňa môže vrátiť. Ale práve v tom momente, keď stretne Lumu, ktorý bol stratený a ironicky aj tento Luma hľadal svoju mamu. Takže hra nám hovorí, ako sa Rosalína zoznámila s Lumami a rozhodla sa im pomôcť. Pravdepodobne preto, že už vedela, aké je to stratiť mamu. Rosalína sa rozhodne odísť do vesmíru, ani len netušiac, či sa niekedy vráti. Takže prejde veľa rokov, kým hľadajú mamu tejto hviezdičky a Rosalína vyrastá ďaleko od svojej rodiny a v inej galaxii. Postupom času prichádza čoraz viac Lumov a zostávajú, pretože jej dôverujú. Takže ani si to neuvedomila, Rosalína sa stala ich mamou. A keďže Rosalína pochopila, že sa už nikdy nevráti domov, spolu s Lumami postavia to, čo sa stane observatóriom, ich novým domovom vo vesmíre. Ale v určitom momente sa Rosalína rozhodla vrátiť na svoju pôvodnú planétu, aby nezabudla, odkiaľ pochádza. Ale žiaľ, svoju rodinu už nenašla. Napriek tomu sa rozhodne každých 100 rokov vrátiť, aby navštívila svoju obľúbenú planétu, aby sa na ňu nezabudlo. Toto vysvetľuje dážď komét, ktorý máme na začiatku hry Super Mario Galaxy.
Takže v hre je príbeh Rosalíny dosť smutný a tragický, pretože prakticky stratila celú svoju rodinu a vyrastala sama vo vesmíre. Tu sa nespomína nič o tom, že by bola Peach jej sestra, ani o tom, ako ju mohla nájsť. Takže ako to všetko súvisí s tým, čo nám ukázali vo filme? Toto sa vysvetľuje 3 rôznymi teóriami. Predpokladá sa, že Rosalina aj Peach majú rodičov a je možné, že ich konečne spoznáme v ďalších pripravovaných filmoch o Mariovi. Aj keď niečo nám hovorí, že podľa príbehu, ktorý vidíme vo videohre, možno už zomreli. Aj tak, ako sme videli vo filmoch o Mariovi, radi nám ukazujú flashbacky z detstva postáv a práve tam by nám mohli ukázať viac o ich rodičoch. Ďalšia teória hovorí, že brata, ktorý sa spomína vo videohre, mohli vo filme upraviť tak, že už nie je brat, ale sestra, teda Peach. Je možné, že tieto dve, a možno aj Daisy, pochádzajú z planéty, na ktorej sa nachádza kráľovstvo húb. A tu by sa príbeh upravil tak, že nielen Rosalina by išla pomôcť hľadať mamu hviezdičiek, ale vzala by so sebou aj Peach. Preto sme ich videli na planéte plávajúcej vo vesmíre, veľmi podobne ako v príbehu videohry, keď Rosalina a Lumovia zostanú na planéte. A nakoniec tretia teória nám vysvetľuje, že je najpravdepodobnejšie, že Rosalina nie je 100% pokrvná sestra, ale skôr ju možno tiež našli, keď bola ešte veľmi malá. A urobila ju súčasťou svojej rodiny, rovnako ako to urobila s Lumami. Vieme, že Peach má rovnakú moc ako Rosalina a možno práve preto ju nechcela nechať samú, pretože Rosalina už vedela, že existujú zlé sily, ktoré sa chcú zmocniť tejto sily. A práve to bol dôvod, prečo sa Rosalina rozhodla poslať Peach do hubového kráľovstva. Keď toto vieme, zisťujeme aj pravdepodobnosť, že Peach a Rosalina nie sú jediné, ktoré majú túto moc. Môže ich byť viac a tu prichádza na rad Daisy. Osoby prepojené s tou istou mocou, ale nachádzajúce sa na rôznych planétach. A preto by boli sestrami, nie pokrvnými, ale skôr kvôli moci, s ktorou sa pravdepodobne narodili a ktorú zdieľajú. A toto je všetko, čo zatiaľ vieme o Rosaline. Napíšte do komentárov, ak ste objavili ďalšie detaily. Uvidíme sa v ďalšom videu.